ja som Tino a dneska vás vítam u ďalšieho vlogu, čo je vlastne 5. vlog. Takže dneska sme na záhrade u nás. Dneska je krásne, ale horúco. Včera bolo otrasne a pršavo. Takže tak. Dneska by som sa chcel s vami porozprávať o hrách nejakých, o nejakých veciach. Takže hneď začneme hrami. A ja si idem tu pri lavičku sajru, lebo tu vyzerá, že by bolo možno aj krajšie. No, ani nie, takže ideme. Hry budú také rejčky, strieľačky ako kedy. To viete o tých sériách, to som vám už vravel. A teraz rozhodol som sa asi, že budú aj zvuk, takže už nenatáčam mikrákom. Je dobre počuť aj týmto mikrákom, čo je v mobile, čo sú spokojní. Budete zvuk z hry počuť, budú vlastne teraz. Hra, ktorá bude jednorazovo, bude 5 minútová. Max, tak neviem koľko, 7, ak bude nejaká veľká aj 10. Väčšie série budú 15 minútové. Nechcem 10, lebo 10 je strašne málo, takže budú buď 10 alebo 15, ako kedy, ale skorej sa 15 a niekedy 20, to bude výnimočne. Teraz sa na tie dôležitejšie veci vrhneme. Máme 17 odberov, čo som fakt šťastný. Ďakujem vám všetkým. Nejako, neviem prečo, ale fakt ešte stúpame tých zhľadnutiach a lajkoch. Pod neviem ktorými teraz chystáme tag man dislike a ešte neviem pod ktorý man dislike. Takže to je pohodka, to zatiaľ mi nevadí, tie lajky sú viac. Takže to. Potom chcem natáčať, teraz by som mohol natáčať, pozrite. Tam je to miesto, neviem či ma dobre to bude vidieť, tam je to miesto, kde som chcel natáčať 10 faktov o mne, ale proste sused začne na to kosiť. Teraz nemôžem, lebo sa mi začne vybíjať mobil za chvíľu, takže ho dám na nabíjačku a bude niekedy 10 faktov o mne, ale vlogy budú stále vychádzať. Takže keď bude 10 faktov o mne, tak bude vlog, 10 faktov o mne a hra. A ešte napíšte pod video, či vám vadí, že to renderujem hneď tak po 5 minútach po sebe, či to mám, že dám vlog, o 2 hodiny hru a o 2 hodiny dám ďalšiu hru. Aby ste to tak, asi takto aj začnem robiť. Takže to je asi tak, neviem, všetko strašne teplo je. A proste ešte mám Geometry Dash a Geometry Dash Meltdown. To som už vysvetlím o tom. Ešte teraz som zigzag natáčal. Áno, natočil som si to dopredu, ale už od teraz budem na každý deň normálne natáčať, lebo teraz musím sa ísť pripravovať a tak. Takže hudbu máte, aby ma bolo počuť aj ten zvuk, takže asi to by bolo dneska všetko a majte sa a čaute. Bum.